Akých 8 nedostatkov sa najčastejšie vyskytuje v potravinárstve? Tu je jeden z nich. Ostatné nájdete na YouTube kanáli HCCP po lopate. Tak poďme na to. Ako prvý by mohol byť podľa výskytu neaktuálny alebo formálny HCCP plán. Ak nie je prispôsobený konkrétnej prevádzke, je to problém, ktorý môže spôsobiť nedozierne následky. Veľakrát sa používa univerzálny šablónový plán HCCP, ktorý neodráža skutočné procesy a rizika v prevádzke. Znamená to jediné, a to ohrozenie prevádzky z pohľadu kontroly prebiehajúcich činností a taktiež ohrozenie zdravia spotrebiteľa z dôvodu nedostačujúcej kontroly potravín, výrobných procesov až po hotový výrobok či pokrm. Ak vás téma bezpečnosti potravín zaujíma, nezabudnite odoberať náš kanál, kde pravidelne prinášame praktické tipy, zaujímavosti a novinky zo sveta HCCP a zdravého stravovania. Bezpečnosť potravín začína pri každodenných rozhodnutiach. Urobte z nich dobrý zvyk.